Toto je najpokojnejšie miesto v škole. Sadnime si. Fíha. Playboy sa hrá na samotára. Prepáč, vy... V pohode. Tak, ukáž mi tie poznámky. Chcem si kúpiť minerálku, prinesiem ti niečo. Nie, ďakujem. Prepáč, veľmi ma to mrzí. Feriha? Môžeme sa porozprávať. Nie je o čom. Feriha! Feriha! Si v poriadku? Neviem. Veľmi to bolí. Nič mi nie je, Emir. Pozriem sa na to. Nič mi nie je. Nechaj ma. Poď, ideme do nemocnice. Povedala som, že mi nič nie je. Poďme. Čo to robíš? Ideme a hotovo. Zbláznil si sa. Emir, i hneď ma polož. Nepoloží. Čo to má byť? To je asi žart. No. Emir, čo to robíš? Pusti ma. Emir, pusti ma, prosím. Nenastúpim, nechcem. Feriha, nastúpiš. Ideme do nemocnice. Ale ja nechcem. Choď, Feriha. Pomaly. Ty si sa zbláznil. Áno, z teba. Nezmysel. Vieš, čo je skutočný nezmysel? To, čo sa nám stalo. To, čo sme urobili. To, že predo mnou utekáš, Feria. Prečo si ušla? Skoré uzdravenie. Pošmykli ste sa na schodoch a spadli, však? Áno. Teraz pohybem vašou nohou. Bolí to? Dobre, dobre.